Madeira je názov súostrovia a zároveň autonómnej oblasti Portugalska, ktorú tvoria 4 ostrovy. Obývané sú však len 2 väčšie. Tie menšie sú prírodnými rezerváciami. Ostrov Madeira sa nachádza v Atlantickom oceáne približne 1000 kilometrov od európskej pevniny, 500 kilometrov od afrického kontinentu a len 450 kilometrov od severu Kanárskych ostrovov a má rozlohu 741 kilometrov štvorcových. Na pôvodne neobývanú Madeiru si nárokovali portugalskí moreplavci a osídlili ju v roku 1420. V súčasnosti je hlavným mestom celej oblasti Funchal, kde žije zhruba polovica obyvateľov regiónu. Geografická poloha Madeiry a jej hornatý terén poskytujú miernu klímu, ktorej priemerné teploty sa pohybujú od 25 stupňov v lete do 17 stupňov v zime. Sopečné pohoria pokrývajú husté lesy a bohaté kvetinové záhrady. Na tomto ostrove kvetov môžete zažiť kryštálový Atlantik, víno svetovej kvality či vidieť tradičnú madejrskú čipku. Táto krása a rozhodnutie jedného otca rodiny sem pred 3 rokmi presídlili aj Nicole z Nitry. Nicole prišla na ostrov spolu s celou rodinou. Venuje sa organizovaniu svadieb a nehnuteľnostiam. S rodinou rozbiehajú cestovnú kanceláriu a poznávanie nových ľudí a ich kultúry je jej veľké hobby. Bon dia. Vítajte na ostrove Madeira. Vítajte na ostrove Večnej jary, ktorý sa stal našim novým domovom. Ostrov začneme objavovať v meste Funchal v centrálnej tržnici. Nachádzame sa na farmárskych trhoch, ktoré boli slávnostne otvorené v roku 1940. Okrem týchto rybých trhov, ktoré sú tu každý deň od 7 hodiny ráno, sa tu nachádza aj ovocná tržnica a tržnica so zeleninou a sušeným ovocím. Tu vidíme tradičnú maderskú rybu, ktorá sa volá ešpáda. Keď je v oceáne, tak má úplne inú farbu, ako keď sa vyloví. Je to veľká pochuťka, robieva sa s banánom, alebo v niektorých prípadoch aj s banánom a marakujovou omáčkou. Bon dia. Na Madeire je veľmi obľúbený lov tuniaka, no a každý rok majú na tuniaka kvóty, ktoré sa môžu vyloviť. Minulý rok sa tieto kvóty skončili už v októbri, takže od októbra sa tuniak potom musel dovážať. Chicharros? São grandes, não? Dois frescos. Toto sú odrezky a vnútornosti, ktoré sa používajú napríklad na prípravu rybacích polievok. I aký je tradicionál de Madeira, no? Vždy, keď prídete do akéhokoľvek obchodu alebo na tržnicu a chcete si kúpiť rybu, oni vám ju kompletne naporcujú, vyčistiajú na konzumáciu. Ďalej tu máme takúto sušenú rybu, ktorá sa po portugalsky volá gajado. Nareže sa na kúsky a nasolí sa, no a suší sa závesená vonku na slnku. No a tuto máme ďalšiu pochuťku morských slimákov, ktorí sa varia nasolení vo vriacej vode a špáratkami alebo rukami sa jedia. No a tuto je doráda. Doráda je jedna z najobľúbenejších a najlovenejších rýb tu na Madeire. Keď sa ugriluje a správne nakorení a ochutí, tak chutí úplne ako kuracie mäso. Čiže nemá silnú rybaciu pachuť. A teraz už poďme niečo morské zjesť. Napríklad mušle lapaš. A gente quer limão. Sim. Quando tiver pouco mais frio, agarra e come. Ok, obrigada. Takže ideme si dať lapaš. Ale najprv predjedlo. Toto je bolo do kako. Bolo do kako je predjedlo, ktoré sa je v každej reštaurácii. A je to takýto chlebík, ktorý je opečený a na vrchu je maslo s petržlenovou vňaťou a so solou. A zapiecť. Milujem bolo do kako. Takže vytlačíme si citrón a dobrú chuť. Cesnák, petržlenová vňať a olivový olej. Skvelé. Toto jedlo chodievajú bežne muži, ktorí žijú blízko pri mori, ráno loviť na kamene. Prídu, nájdú nahmatého lapáš na kameni a odcúsnú od toho kameňa. Výborné. Z mesta vyrážame asi 10 kilometrov na západ. Zastavujeme pri útesoch a spúšťame sa 3-minútovou jazdou najstrmšou lanovkou v Portugalsku na miesto s jedinečným výhľadom Faja dos Padres. V minulosti spirituálne miesto kňazov, dnes komplex ekofarmy s možnosťou občerstvenia či ubytovania. Jednoducho ideálne miesto na odpočinok.
Sim, antes deste tinha aquilo que vê aqui. Pestujú sa tu banány, čo je klasika, okrem toho sa tu pestujú avokáda a taktiež mango. Produkuje sa tu maderské víno z hrozien. Jediným spôsobom, ako sa sem človek dostane, je lanovka alebo loď. A to ticho a výhľad na západ slnka je tu ešte úplne špeciálny ako inde. Ja som to prežila. Štoláky. Niky prekonala strach z výšky. 300-metrový zostup lanovkou strieda oáza v podobe miestnych záhrad. Tuto sa pestuje bazálka, z ktorej si potom robia vlastné pesto a dochucujú jedlá. Kýsel, papájaš. Papáje. Temos a selga, alho francês, pear melon. Pera melon. Čiže toto ovocie je kombinácia hrušky a melóna. Na mieste bez mobilného signálu si ľudia užívajú ranné i večerné výhľady. Zlatým klincom tejto oázy je však sezónna reštaurácia, ktorej atmosféra dýcha jednoduchosťou a miestnymi biosurovinami. Sme v reštaurácii Faža dos Padres, kde si so šéfkuchárkou Dianou urobíme tradičnú maderskú rybu ešpadu s vysmaženým banánom. A espada é dos peixes principais daqui da Madeira que a gente vende. Takže toto jedlo je tradičné tým, že keďže tu je veľmi veľa banánov, tak sa táto ešpada lovila okolo Madeiry a robila sa s týmto banánom iba tu. Toto je takéto tradičné každodenné jedlo, ktoré dostanete v každej reštaurácii a ktoré oni majú veľmi radi. No a namočíme to do múky, do vajíčka. No a túto ešpadu v tejto reštaurácii môžete dať buď s vysmaženým banánom, alebo s mangovým sosom, a teda to mango si tu oni pestujú sami. Tieto ryby nepotrebujú nejak veľa času, keďže sú úplne jemnučké. No olej si necháme a ideme si pripraviť banán. Banán sa ošúpe a dá sa ofritovať, to je celé. Banány rôzneho druhu v podobe prílohy sú populárne v celej Južnej Amerike a odtiaľ sa v minulosti rozšírili aj sem. Ochutnávka s výhľadom. Skúšam to s tým banánom dokopy. Je to vynikajúca kombinácia. Tá ryba je úplne jemnučká a keď si k tomu dáte ten banán, je to veľmi dobré. Križujeme ostrov smerom na sever. Toto je môj kamarát Claudio, ktorý nám dnes ukáže chov včiel a výrobu medu v severnej časti ostrova v Lombáde. Fazer o fumo para deitar nas abelhas para elas ficarem calmas. Čiže teraz vyrába dým na to, aby keď prídeme k včelám, aby boli v pokoji a v kľude, aby neboli útočné. Robí to už 7 rokov a predtým s medom pracoval aj jeho otec. Dostal na to nejaké peniaze z projektu Európskej únie, takže si tu vytvoril úly a včeliu rodinu, ale teda pokračuje v tradícii svojho otca. Na Madeire je väčšina fariem a podnikania v rodinných rukách. Tuto v tejto fľaške, v tejto bandaske má víno zmiešané s vodou a s cukrom, pretože na okolí je veľa ôs, takže to je taká ochrana. Zabíjajú a kradnú med včelám. Inak na celom ostrove nemajú veľa nepriateľov. Aha, čiže tieto uzavreté platy už sú vlastne tie, ktoré sa budú vyrábať, že už je to plné a bude z nich stáčať med od tento týždeň. Vyrába sa tu gaštanový med, eukalyptový med. Há rapaz na Ponta de Sol, ele faz quase tudo. Claudio nerobí žiadne iné produkty okrem medu, ale na Madeire sa vyrába aj propolis. Viac produkujú včely na juhu, pretože na juhu je teplejšie a tie dokážu vyprodukovať viacej medu aj v zime, čo tieto včelky, ktoré sú tu, nerobia, pretože je tu chladnejšie a nekvitne tu toľko vecí. Je taký jemný, ale veľmi aromatický, veľmi. Je strašne dobrý. Tak prvé 3 mesiace, keď som prišla na Madeiru, tak som vôbec nemala pocit, že by to mal byť môj budúci domov. To bolo také, že som začala tie oči otvárať, začala som spoznávať ľudí, začala som sa s nimi rozprávať a zistila som, že sú neskutočne otvorení, že sú veľmi milí, že dokážem svojmu dieťaťu ukázať, že sa dá žiť aj inak, ako uponáhlanie. No a vtedy som si povedala, že ostaneme. Takže toto je klasická maderská oslava. Keď oslavujú deti alebo dospelí, vždy sa takto spolu stretneme s priateľmi. Toto konkrétne je oslava 15 narodenín jedného syna z našich kamarátov. No, oni tie domy robia tak, že hore bývajú a dole majú garáž
aby sa v tých garážach mohli robiť party. Na Madére je veľmi silný komunitný život, ľudia si veľmi pomáhajú, zbožňujú stretávať sa a spoznávať nových ľudí a preto si myslím, že nás tak ľahko prijali, že sme sa stali súčasťou ich životov, ich priateľstiev a v podstate súčasťou ich rodín. Som veľmi rada, že som dnes tu. Dobré ráno. Dedinka Fažada Areja ukrýva dve dámy, matku s dcérou, ktoré doslova držia v rukách miestne kultúrne dedičstvo. Tradičnú madejrskú čipku, ktorú poznáme ako dierkovanú výšivku biele na bielom. Dnes si so seňorou Terezou a so seňorou Mariou ukážeme, ako sa vyrába tradičná madejrská čipka. Senhora má 92 rokov. Fazia 92 anos e comecei a fazer isto aos 7. Túto čipku robí už od svojich 7 rokov a ich mama ich to naučila, aby spoločne potom mohli tieto vyšivky vyrábať a aby sa mohli predávať. A toto je jej práca. É muito giro. Passou a vida dela a fazer este trabalho. Tým, že jej práca bola veľmi dobrá a veľmi veľa ľudí ju poznalo, tak ľudia z okolia si u nej dávali šiť blúzky alebo šaty a vyberali si vzory, aké na ne chcú. Väčšinou kvetované vzory, keďže sme na ostrove Večnej jary. Cada coisa tem o seu nome. Čiže celý život pracovala pre Casa dos Bordados, čiže pre dom, kde sa táto čipka potom dorábala a predávala. Takže najpoužívanejším materiálom na tieto obrusy bol ľan, ktorý sa zbieral väčšinou na záhradách, ľudia si ho dopestovali a tento ľan je úplne iný ako tento, že je oveľa drahší a že jeho na ostrove veľmi málo. Takže keď budete vidieť tento tmavší druh, tak je to ten vzácnejší ľan. A teraz do vedľajšej dediny do baru za kamarátkou Danielou. Toto je Daniela. Ona robí na tomto ostrove najlepšiu ponču na svete. Je to tradičný alkoholický nápoj, ktorý odjak živa zahrieval rybárov. Jedným z ovocí, z ktorých sa ponča vyrába, je aj pitanga. Pitanga je niečo medzi višňou, čerešňou a ešte niečím ďalším, čo neviem pomenovať jeho chuť. Daniela, aqui temos pitangas. Ja, nesta altura então não há pitanga. Tak toto vyzerá, ale to už je teda troška po sezóne. Sú to takéto maličké plody, vo vnútri je kôstka a ich chuť je sladko-trpko-kyslá. No ja ich milujem, toto je moje najobľúbenejšie ovocie a je to veľmi dobré, pretože v nich je veľmi veľa antioxidantov. A ako sa ponče vyrábajú? Tie tradičné sa vyrábajú z aguardente, čo je rum z cukrovej trstiny, alebo sa vyrábajú už teraz tie nové, sladšie, ovocné, sa vyrábajú s vodkou. Čiže tradičná ponča sa vyrába s pomarančou a s citrónou a prepasíruje, tak aby tam nešlo zbytočne veľa tej dužiny. Maderský rum, menšie množstvo rumu, ako sme odšťavili šťavy. To sú také tradičné nástroje na výrobu ponče, čiže ono to je vyrobené týmito zárezmi preto, aby sa nám urobila pekná pena. Že rýchlejšie. Ja to len pijem a zistujem, že teda je to drina. Profesionálka. Poháre na ponču sa používajú takéto maličké. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Muito boa, je výborná. Je strašne silná. Je forte. Je tam veľmi cítiť ten med a je to veľmi dobré, že ho tam cítiť. Emel. Daniela však urobila aj jednu z pitangy, ako kontrast k tradičným medovým koláčom. Toto je bolo de mel. Je to tradičný koláč. Je feito bolo si. OK, čiže v tomto konkrétnom koláčiku sú vlašské orechy, arašidy a taktiež aj troška z jablka je vo vnútri. Takže tento koláč sa nikdy nesmie jesť tak, že ho odkrajujete nožíkom. To som dostala veľký pozor. Vonia od medu úplne, že úplne. Ale nie je taký sladký. Cíti tam tie oriešky a je úplne mäkúčky. Dá sa ich zjesť veľa a to je dobre. Je sobota, schýľuje sa k večeru a to je čas, kedy sa na ostrove začínajú fešty. Madeira je tradičná svojimi každovíkendovými letnými feštami. Fešta je oslava svätého, ktorému je daný kostol na danom mieste zasvetený. Fešty sú veľmi obľúbené a počas letných mesiacov sa konajú za každým inom meste. Je tu veľmi veľa rôznych pochutín, tradičných maderských jedál, rodiny sa stretávajú spolu a užívajú si to ako veľký rodinný sviatok.